Pokiaľ ide o súčasnú situáciu, je zrejme, že tá krajina má tak obrovské ekonomické a sociálne problémy, že je veľmi dobré krajinu riadiť v núdzovom stave. Veď on, keď sa preriekne, aj pravdu povie. Igor Matovič povedal napríklad, že on nechce nočné vychádzanie, aby nejakí opití ľudia nedošli niekam a nerobili v noci čosi niekde pred niečím. Mal na mysli svoj dom, lebo sa bojí protestov. Tomu ja mám pripomenúť, čo on všetko vystrájal. Prečo zrazu odpovedá dnes minister Náťa, hovorí, pošleme 17. na ulice vojenskú políciu. Tak pošlite tam aj vodné delá, aj kone tam pošlite, aj vojakov, aj všetku armádu. 17. novembra urobíte úžasnú vec. Čoho sa bojíte? Že tí ľudia povedia názor na túto vládu? Čiže ja som toho názoru, že núdzový stav v boji proti pandémii nemá žiadny význam. Nemá, pretože celoplošne testovali s ukradnutými testami, nič nezistili. Každý boží deň majú horšie výsledky v boji proti pandémii. A teraz ešte ma niekto bude presviedčať, že predĺženie núdzového stavu zo 45 dní na 90 dní vrátane Vianoc, ani si neuvedomujete, čo ste urobili rodinám počas vianočných sviatkov. Ja som presvedčený, že núdzový stav mal skončiť teraz 15. novembra. Mali sme nabehnúť pokiaľ možno na normálny život, tým, že sa budeme učiť s tou pandémiou žiť. Len vy sa nechcete učiť s pandémiou žiť. My by sme použili prostriedky, ktoré máte k dispozícii. Spýtajte sa pána ministra, koľko máte peňazí v rozpočte. Máte tam od 5 do 9 miliard eur, ktoré môžete kedykoľvek použiť na boj proti pandémii. Ste to jednoducho neurobili. Neexistuje žiadny údaj, ani jeden údaj. O tomto máte obrovský spor momentálne vo vládnej koalícii, ktorý by potvrdil, že reštaurácie by znamenali v danej situácie nejaký väčší výskyt pandémie ako takej. My hovoríme veľmi jasné kroky, podstatne rozdielne v porovnaní s tým, čo robíte vy. Slovensko dnes, ako som už uviedol, je úplne na chvoste Európskej únie, pokiaľ ide o pomoc ľuďom, pokiaľ ide o pomoc tým, ktorí prišli o robotu. Mi veľmi vadí tá politizácia trestného práva. A dúfam, že vás nemusím poučovať, pani ministerka, že trestné právo je ultima ratio. A je veľmi nebezpečné, čo robíte teraz vo vládnej koalícii, že trestné právo používate ako nástroj na politický súboj. Pretože vláda má totálne problémy. Vy to sama vidíte. Tá vláda je epizóda v politickom živote, otázka času, kedy skončíte. Môže to byť predčasnými voľbami alebo nejako inak. A cítite, že nemáte čo iné tej verejnosti ponúknuť, lebo nič iné to ani nie je. Krajina je v podstate v rôznom stave. Sme na poslednom mieste, pokiaľ ide o podporu zamestnancov, pokiaľ ide o podporu podnikateľov. Sú tu ďalšie ukazovatele, no tak sa ponúka kriminalizácia, ale toto sme my nikdy nerobili, pretože platí jedna zásada. Akými zbraňami bojujete, takými zbraňami zhyniete. Ja som nikoho nekriminalizoval, nikoho som neposielal do väzenia a preto mám právo po toľkých rokoch a skúsenostiach v politike konštatovať, že zneužívate trestné právo na politický boj. Je tu obrovské množstvo politických objednávok. Mne stačí, keď sa pozriem na špeciálneho prokurátora alebo na prokuratúra špeciálnej prokuratúry pána Honza a na ďalších a ďalších. Keď sa pozriem, čo robia pán doktor Šurek mladý, čo robí pán doktor Repa, ktorý je synovcom pána Klimenta. Tých vecí tu je toľko. Do neba volajúcich. A som prekvapený, že vy ako ministerka spravodlivosti ste pri tomto úplne ticho. Pani ministerka, vy považujete za normálne, že po slobode chodí nejaký doktor Sklenka, ktorý zobral 170 000 eur úplatky za to, že pomáhal Kočnerovi v súdnych sporoch. Tie peniaze ste mu nezobrali, ste mu ich nechali. On míňa úplatky. Je na slobode, spí vo vlastnej posteli, raz za 2 týždne sa očeše a umie a ide na NAKU a tam niekoho zase udá, len preto aj si povymýšľa milión vecí, aby zostal znovu na slobode. A teraz potvrďte alebo vyvráťte, pani ministerka, či má alebo nemá ponuku doktor Sklenka na ochranu svedkov v zahraničí za štátne peniaze. Povedzte mi, akú má toto logiku, akú má hodnotu výpoveď takéhoto človeka, ktorý sa trase 170 000 eur úplatok, to je 15 rokov väzenia a vy ho necháte chodiť po slobode, on rozpráva, čo sa mu len jednoducho zapáči. Viete, vy hovoríte o súdnej mape a ďalších veciach. Ja veľmi dobre viem, čo ste dali do návrhu ústavy. Viete, že som k tejto téme vystupoval v Národnej rade. Vy viete, že keď idete urobiť zmenu systému súdov na Slovensku, tak môžete bez akýchkoľvek problémov poprekladať sudcov, kde len chcete. Lebo inak sudcu preložiť nemôžete, potrebujete na to jeho súhlas. Ale ako náhle ide o zmenu sústavy súdov, ak teda používam správny výraz, niečo takéto máte v tej ústave napísané, tak vtedy môžete s tým sudcom robiť, čo chcete. Zriaďujete si najvyšší správny súd, aby ste mali pod kontrolou disciplinárne konanie. Bude to pani Klimentová, pani manželka pána Klimenta, pán Kliment kandidát na generálneho prokurátora, pani Klimentová, jeho manželka námestníčka generálneho prokurátora, ich syn, pracovník špeciálnej prokuratúry, ktorý dnes robí túto vec. To vám nevadí?